Kolo sa nám polámalo. Sarinka sa točí už asi 10 minút. Sari, a ukáž, aké máš svaly. Ukáž, aké máš svaly. Ukáž, aké zastaň. Pozri sa na maminu, ukáž, aké máš svaly. Ukáž takto. Takéto. Takéto. A ukáž, ako ocino dvíhal činky. Ako dvíhal činky, tatino. Ako pri tom funel. Tak funel tatino pri činkách? A dokedy sa budeš točiť? Ja, niekto sa tu udrel do nosa. A zase ďalej ideme sa točiť. Sári, už ma z teba hlava boli. Mne sa z teba už hlava točí. A zatancuj mi. Zatancuj rytkou. Kde máme Hava? Kde je Havko, spievajúci?